Ja som ešte predsa sa zastavil pri tých certifikátoch, keď sme ich tu spomenuli. Konkrétne tie certifikáty na prihlasovanie, tie v prehliadači. My totiž máme na tom postavenú nejakú veľmi závažnú logiku a mňa by zaujímalo, keď ste spomenuli administrátorov, ktorí by sa povedzme prihlasovali cez ten certifikát, aká je bezpečnosť toho uloženia toho certifikátu z pohľadu nejakého malvéru? Či sú s tým skúsenosti, ako sa na toto pozerať, či toto brať proste ako vážny problém? Takto. Štandardné, všetky tie klientské certifikáty sú uložené v browseroch, vlastne to, že master repository, a je to šifrované symetricky nejakým heslom, nejaký master passphrase. Pokým máte malware, ktorý vám kompromituje samotný prehliadač, bude napríklad samotný prehliadač bude zraniteľný napríklad na buffer overflow, áno, tak automaticky ten kód, ktorým kompromitujete ten prehliadač, ten shell kód, sa pustí v kontexte toho prehliadača. A to, že sa pustí v kontexte toho prehliadača, znamená, že automaticky má prístup k tomu master repository i v šifrovanej forme. To znamená, že útočník ešte musí buď hrubou silou proste bude robiť brute force útok na ten master repository a získa to heslo, ktorým je to chránené, alebo počka, alebo sa proste, ale bude nejaký rezidentný a počka, kým mu vlastne to heslo nezadáte. Takže vašim prehliadačom veríte. Pokým vám ich niekto kompromituje, tak automaticky musíte počítať s tým, že je kompromitované je to úložisko, to je jasné. My máme obdobný systém implementovaný na autentikáciu užívateľov cez tie certifikáty, ale nepoužívame vôbec ten interný storage, ale odporúčam používať skôr USB-čkové tokeny alebo karty. Tam je to úplne isté, tam celý ten podpis vlastne prebieha práve na tom tokene a tým pádom je to bezpečnejšie o mnoho. Čo sa týka USB storage-ov, tak všetky šifrovať. Áno, nejakým ASM ideálne. Zase až tak bezpečné tie tokeny nie sú, lebo keby si napríklad mal tam už vírus na tom počítači, tak jednoducho si podpíšeš niečo, čo ti ten vírus môže podstrčiť. Nie? Ja by som mal dve otázky. Pravdepodobne na prvú nebude môcť byť odpovedané. Aké sú orientačné ceny auditov? Druhá otázka, taká skôr osobná. Ste paranoik? Vlastne, či ste paranoik v kontexte v tom, že viete, ako to funguje už? Takže, čo sa týka prvej otázky, tak to je ťažko povedať, pretože tie audity sú strašne rôzne a závisia od komplexnosti aplikácie. Ale už keď chcete proste vedieť ceny, tak momentálne sme spustili takú akciu, že ponúkame penetračný test kompletne zadarmo. Sme schopní venovať 4 hodiny klientom, ktorí nám pošlu proste odfaxovaný alebo oskenovaný súhlas, že chcú otestovať tú samotnú aplikáciu. A my im napíšeme report vlastne zraniteľnosti, ktorá nájdeme behom tých 4 hodín. A s tým, že im nenapíšeme, kde sa tie zraniteľnosti presne nachádzajú. A zákazník, keď chce, tak si nás môže zaplatiť. Čo sa týka tých auditov, tak tie ceny začínajú už nejaké 1000 eur proste vyššie. V závislosti od komplexnosti. Každú ponuku, ktorú vytvárame, je úplne iná, takže ťažko povedať. Ale tá možnosť tu je, to znamená, že poskytujeme penetračné testy úplne zadarmo. Len stačí nám poslať súhlas o tom, že želáte si byť auditovaní. A čo sa týka tej mojej paranoje, tak ja musím povedať, že nie som až taký, na to, koľko vecí si uvedomujem, tak myslím, že nie som paranoik. Ako jasné, že používam také, že full disk encryption a podobné veci a všetko šifrujem, ale... ale to podľa mňa robia už všetci bežní ľudia, akože... Tak... Takže ako, ja poznám nejakých ľudí z oboru, ktorí sú na tom podstatne horšie, takže myslím. Dobre, ďalšia otázka? Zaujímavé, čo si myslíte o bezpečnosti open source CMS, jak napríklad Drupal? Drupal poznám. Drupal je na tom veľmi zle. Takže takto. V Drupali treba rozlišovať dve veci. Treba tam rozlišovať core funkcionalitu, to je proste to jadro, na ktorom je celý Drupal používaný a používajú to všetky
všetky weby, ktoré sú na to postavené. A potom sú tam tie third-party moduly. Čo sa týka third-party modulov, tak tie sú na tom z bezpečnostného, po bezpečnosti stránke veľmi zlé a každých pár týždňov sa tam objaví nejaká zraniteľnosť. Čo sa týka kóru toho Drupalu, ten je na tom lepšie. Myslím, že nejaká fatálna zraniteľnosť v tom jadre Drupalu bola asi pred rokom alebo pred dvomi rokmi. A v každom prípade, ak chcete používať bezpečné CMS, tak Drupal to nebude. Nedoporučujem. No, my sa snažíme robiť napríklad, my teraz plánujeme spustiť nový web a ten je postavený na takej technológii, že Liferay. To je tiež content management systém. A ten mal síce nejaké zraniteľnosti, ale je podstatne bezpečnejší ako Drupal. A čo sa týka Drupalu, tam je taký problém, že ono to je napísané v PHPčku. A nie, že by sa nedali písať bezpečné aplikácie v PHPčku, samozrejme, že sa dajú, ale problém je, že nikto ich nevie písať. Takže áno, je možno napísať vysoko bezpečný content management v PHPčku, ale treba byť majster, akože. Väčšina tých systémov, ako, my si robíme takú štatistiku, keď auditujeme nejakú webovú aplikáciu, že v ktorých jazykoch sú najviac zraniteľnosti a v ktorých najmenej, tak PHPčko vychádza ako jazyk, kde je obvykle najväčšie množstvo zraniteľností. A to akorát kvôli tomu, lebo PHPčko je veľmi jednoduchý jazyk a každý sa v tom rýchlo naučí písať a ľudia nevedia riešiť proste, nepoznajú bezpečnostné princípy a nevedia písať bezpečne tú aplikáciu tým pádom. A my máme dobré skúsenosti s Javou a Ruby vlastne. Takže to sú také, že relatívne bezpečné platformy. A tým nechcem povedať, že nedá sa, ako som spomenul, nedá sa napísať bezpečná aplikácia v PHPčku. Samozrejme, že sa to dá, ale musíte to vedieť. Ale toto je štatistika, toto je čistá štatistika. Ja by som z Harry Polštík, keď sme začali už tie PHPčkové a začali s tým Drupalom, totiž veľmi radi sa ním oháňa ľudia. Skúsme to porovnať voči Yomle a voči WordPressu. Pretože tam niektorí sa radi oháňajú presne tým, čo teraz zaznelo, core a third party. To, čo sa týka Yomly alebo WordPressu, tak sú na tom rovnako zle ako Drupal. Možno ešte horšie. Takže neviem, čo k tomu... To neviem, ja to proste nedoporučujem, keď chcete bezpečnosť CMS-ko, takže ako ja sledujem bezpečnosť zraniteľnosti všetkých proste content management systémov. Fatálne zraniteľnosti boli vo všetkých troch týchto CMS-kách. Teraz vám neviem z hlavy povedať, že ktoré boli fatálnejšie a v troch, v ktorých to bolo viacej. Ťažko povedať, akože. Ten je podľa mňa trochu bezpečnejší, ale boli tam tiež nejaké bezpečnostné zraniteľnosti, takže... Ale ešte veľmi dôležitá vec, že aj napriek tomu, že ja tu nadávam proste na to, aký je Drupal, Yomla a WordPress zraniteľné aplikácie, tak keď si chcete spraviť webovú stránku, tak vám silne doporučujem, aby ste použili niektorý z týchto content management systémov a nepísali si sami from scratch. Lebo dopadne to určite horšie, ako keď použijete hociktorý z týchto troch. Aj napriek tomu, že nie sú úplne bezpečné. Môžem sa spýtať, ako je na tom napríklad taký PHP MyAdmin? Keďže ten je veľmi používaný. Čo si pamätám, tak pred pár týždňami tam bola nejaká fatálna zraniteľnosť, takže... Ja teraz neviem, v čom to konkrétne bolo, ale zaregistroval som, že pred pár týždňami tam bola celkom vážna zraniteľnosť. Takže... Takto. Určite tam boli veľké množstvo cross-site scripting zraniteľností, čo si ja pamätám. Bolo tam... Keď mi dáte e-mailovú adresu, vám pošlem linku na tú súčasnú zraniteľnosť. Žiadny problém. Takže tak. Aká je budúcnosť šifrovania v prípade nástupu kvantových počítačov? No, podľa mňa to bude super. Ja som minulý rok, ja chodím každý rok do Berlína na takú hackerskú konferenciu, Chaos Communication Congress, a minulý rok tam boli ľudia, myslím, zo Singapurskej univerzity,
ktorí na svojom kampuse, vlastne na Intraku, spravili prenos, vlastne kvantový prenos s tým, že akýkoľvek pokus čokoľvek načítať proste tých prenašených dát ovplyvnil tie prenašené dáta, takže to bol vždy detekovateľný. Čo sa týka kvantových počítačov, tak oni sú teraz iba pár bitové. Takže neviem, či sa to dá, dokážu, čo ja viem, tak dokážu proste faktorizovať nejaké, ja neviem, nejaké číslo 20 alebo 3. Teraz si to nespoň, akože to sa stále vyvíja, takže fakt neviem. Ale určite to má veľký potenciál, čo sa týka lámania akýchkoľvek vecí. Akože, pokým sa bude dať faktorizovať proste veľké čísla, ktoré sú použité napríklad v RSA, tak si to môžeme rovno hodiť, ako podľa mňa. Že... Sú záchranné riešené. Sú asymetrické šifry, ktoré nie sú postavené na faktorizácii, ale napríklad na eliptických krivkách. Áno. Takže tam ten princíp je úplne iný, takže aj keby sme boli schopní proste veľmi rýchlo rozkladať veľké čísla, tak stále nás zachránim eliptické krivky a tam je to už problém. A tie používajú ešte krátke kľúče, takže nevidím to až tak zle. Proste vyhodí sa RSA z implementácie SSL-ok a bude to fungovať ďalej. Dobrý deň, vraveli ste, že v dnešnej dobe už vlastne nejak kapče sa veľmi dobre dajú prelomiť. Čo tak vlastne kapče, na ktorých by nebol priamo text, ale vlastne nejaké predmety, nejaká väčšia databáza obrázkov s pomenovaniami. Dá sa to ešte dneska využiť, alebo má to nejaký potenciál? Problém takéto kapči je taký, že väčšinou to množstvo tých obrázkov je limitované. A pokým máte to množstvo obrázkov limitované, čo obrázky budete mať vždy limitované, tak útočník to môže proste vyskúšať, vytvoriť si proste nejakú tabuľku, nazvať to a proste bude to fungovať. Takže problém s týmito obrázkami je akurát to, že je to veľmi malá množina. A preto to ja osobne nedoporučujem na kapču. Viem, že existuje nejaká ukrajinská firma, ktorá sa snaží robiť 3D kapču, takže do priestoru. Na to som ešte nevidel nejaké spôsoby, ako to rozbíjať, ale to je len otázka času. Potom existuje ešte zvuková kapča. To je normálne taká, že proste sa vygeneruje nejaký wow, alebo nejaká MP3 vám to pustí a vy musíte odpísať, že čo tam bolo. Ale čo som o tom niečo študoval, tak zvuková kapča sa rozbíja podstatne jednoduchšie ako vizuálna kapča. Takže je to problém. Ja mám podobnú otázku, chcem sa opýtať, ako je na tom s bezpečnosťou Facebook. A druhá otázka, aké sú najefektívnejšie spôsoby, ako sa brániť pred traceovaním prostredníctvom cookies od Google alebo od iných podobných sledovačov? Facebook je na tom horšie ako Google, čo sa týka bezpečnosti. Ja som akurát pred pár týždňami môjmu zamestnancovi dával zadanie na predmet data mining, ako z Facebooku získať, korelovať nejaké informácie, získať niečo zaujímavé. Takže Facebook, najväčší problém bezpečnosti Facebooku je podľa mňa akurát tento, že je možné použiť nejaký data mining a získať koreláciou rôznych informácií veľa citlivých informácií o tých ľuďoch, ktorí sú tam. Čo si pamätám, tak už v súčasnej dobe sú nejaké také akademické projekty, ktoré fungujú spôsobom, že dáte linku na nejaký anglický blok, ktorý je dostatočne veľký, a tá aplikácia vypíše, aké charakteristické vlastnosti má ten človek. Približne teda. Takže treba očakávať v najbližšom čase, že budú sofistikované nejaké data mining nástroje, ktoré ako vstup budú používať akurát Facebook, rôzne mailing listy, fóra a tak ďalej. A rovno vypíšu proste odhadované charakteristické vlastnosti tých ľudí a tak ďalej. Takže toto je nejak vážna vec a preto je veľmi dôležité dbať o tom, čo tam ten Facebook zverejníte podľa mňa a tak ďalej. Takže... Čo sa týka tých cookies, Facebook, ja čo viem o proste reálnej zraniteľnosti je napríklad taká, že oni používajú ako úložisko filmov a obrázkov Akamai. Vlastne Akamai je CDN-ko, to znamená, že
že ktokoľvek pozná linku na nejaký konkrétny obrázok, ktorý je v privátnom albume, alebo proste, alebo nejakého človeka, ktorému nemáte pridané medzi priateľov, tak dokážete proste cez priamu linku zobraziť si ten obrázok. Čo podľa mňa taká vec, ktorá je celkom citlivá. A tých cookies, majú tam ochranu voči cross-site request forgery, to som sa pozeral, takže dbajú o to, no. Aha, jasné. To neviem, či to Facebook používa, ale minimálne Facebook má takú tú EULU, ktorú musíte odklepnúť, tak ona je dosť taká dosť nevýhodná, že myslím, že všetky tie informácie o sebe automaticky zverujete proste Facebooku a tak ďalej. A treba počítať s tým, že vy ako sa prihlásite do Facebooku, tak sa vygeneruje session identifikátor, a ktorý je parovaný s každou get alebo požiadosťou, takže Facebook má absolútny prehľad, profily akých ľudí si pozeráte, čo si o nich zisťujete, na aké videá klikáte a tak ďalej. Všetky tieto informácie, nehovorím, že to ukladá, a samozrejme, že to môže ukladať, a potom spätne to môže používať na nejaký data mining o vás, cielenú reklamu a tak ďalej. Google to samozrejme tiež, neviem, či robí, ale môže robiť. Cielená reklama už Googlovi, proste Gmail funguje, takže. Chcel opýtať, ako by som zvýšil bezpečnosť prihlasovania sa na webovom portáli, ktorý beží na servery, kde nemám SSL, teda zasielanie šifrované SSL autentifikačných údajov. Ako v tomto prípade zvýšiť bezpečnosť tých informácií? Takže pokým tam nemáte SSL, ako chcete mať výslovne proste bezpečné, tak skúsiť nejaký one-time password alebo niečo podobné. Ale vo všeobecnosti na tom webserveri zapnúť podporu SSL je podstatne jednoduchšie ako rozbehávať nejaké proste relatívne komplexné OTP autentizácie. Takže ako môžete to spraviť tak, môžete si nainštalovať OTP kalkulačku a môžete sa prihlásiť proste cez OTP na tú webovú aplikáciu. Ale zapnúť podporu SSL a vygenerovať nejaký webserver certifikát je podstatne jednoduchšie. Aha, 8. To je jasné. Akože problém väčšiny hostingov je taký, že veľa klientov proste má len nejaký vlastný virtual host proste v jednom Apache-ovi a veľakrát tie hostingy sú také, že keď niekto vyhackuje proste jedného klienta, tak automaticky má prístup všetkým webom, ktoré sú tam hostované. Takže nie je tam ani nejaká striktná segregácia tých webov. Áno. Pokým máte hosting, že vám proste ako klientovi poskytuje vlastnú virtuálnu mašinu, tak to je bezpečnejšie, ale väčšina tých vlastných webhostingov, to máte proste len nejaký dokument root a ste proste zdieľaný, ten webserver obsluhuje okrem vás veľké množstvo ďalších webov a je to problém, no. Takže najlepšie je mať vlastnú mašinu a starať sa o ňu, samozrejme. Kľudne virtuálnu. Ale ja si myslím, že na Slovensku sú už nejaké spoločnosti, ktoré poskytujú virtual hosting a ten je v podstate lacnejší. Závisí to, ako súčasné implementácie virtualizačných technológií ako KVM, VMware, Xen a všetky tieto sú bezpečné. Ale vo všeobecnosti, čo sa týka bezpečnosti, je taký best practice, že citlivé prvky, ako napríklad IDS-ky, IPS-ky, firewally a tak ďalej, by nemali byť virtualizované. Pretože možno súčasná implementácia nie je zraniteľná, ale je problém, že o 5 rokov sa tam objaví proste nejaký bug a bude možné proste z tej virtuálnej mašiny eskalovať privilegia a získať proste ring 0 vlastne, nejakú tú mašinu nad tým. Takže virtualizácia je fajn, ja osobne ju podporujem, mám rád, ale vysoko citlivé veci by som nevirtualizoval, to je všetko. Opera Unite ako technológia, čo si o nej myslíte?
akože je to vlastne web server, ktorý beží u klienta, čo to znamená pre bezpečnosť toho klienta a webu ako takého? Akorát dneska som sa na to pozeral mimochodom. A čo sa týka tejto technológie, tak to je úplne mladá technológia. A môže to fungovať, keď sa to dobre spraví. Akože ešte sa nikto do toho nepustil, takže neboli realizované žiadne audity, žiadny proste inspection toho kódu, nič. A problém opery ako takej vidím skôr v tom, že je to proprietárny software, ktorý je síce zadarmo, ale nemáte zdrojové kódy. Takže akékoľvek testovanie bezpečnostnej opery sa nedá robiť proste analýzu zdrojového kódu, ale rôznymi fuzzy metodami, že snažíte proste injektovať nejaké nebezpečné vstupy a tak ďalej. A fuzzy testovanie je veľmi náročné, čo sa týka času a čo sa týka znalostí a určite to nie je také detailné, ako keď analyzujete ten zdrojový kód. Takže tento Opera unit sa bude takisto proste dať testovať iba nejakými fuzzy nástrojmi a to potrvá podľa mňa ešte pár mesiacov, kým sa objavia nejaké zraniteľnosti v implementácii. Všetko závisí od toho, ako to implementovali. Akože. A hlavne problém je taký, že je to proprietárny software, nemáme kód, takže nevieme, ako to implementovali. Odhalia to podľa mňa testy, ktoré budú realizované o pár mesiacov. Aký máte názor na Windowsovú integrovanú autentifikáciu po internete? A čo konkrétne máte na mysli? Či je to bezpečné používať? Tá integrovaná autentizácia je určite niečo také, že na nejakom centrálnom serveri Microsoftu máte proste nejaké autentizačné údaje. Chápem to správne? Alebo? Cez Active Directory. Aha, jasné. Pokým sa to správne implementuje, tak malo by to byť bezpečné. Active Directory je vlastne len LDAP svojím spôsobom, kde máte uložené proste nejaké hashe. Takisto, pokým sa nemýlim, tak máte na mysle asi Kerberos ako single sign-on. V Kerberose boli veľa implementačných chýb, ale pokým používate posledné verzie, staráte sa o to, tak Kerberos a Active Directory dokážu byť bezpečné. Taká otázka, keď si rozprávala o tom SH1, že či viete, aké sú tam tie kolízie, že ako to je s SH1 bezpečnosťou, priamo kvôli tomu, že v PKIčku pozrie sa dosť využíva SH1, napríklad Cisco, router alebo rôzne aj telefóny. Chcem sa spýtať, že či môže niečo povedať pán kolega v podstate o kolíziách pri SH1. Pretože sa dosť používa vlastne pri Cisco routeroch alebo pri IP telefónoch priamo pri protokoloch CMP alebo SCEP pri vlastne registrácii certifikátov u certifikačné. Ja vám nejaké matematické detaily nepoviem, ale do Google zadajte University Graz a SH1 a to je Univerzita Graz sa špecializuje na hľadanie kolízie v SH1. Takže je to tu zárohom vlastne a táto univerzita na tom aktívne pracuje. Aký majú progres, ťažko povedať, ale určite budú mať na webe proste zverejnené, že čo sa im podarilo, čo sa im nepodarilo a tak ďalej. Neviem. Ale je to podľa mňa už zase len otázka času, takže... Ja už problém je taký, že najskôr sa napíšu nejaké akademické paper o tom, že je nejaký bezpečnostný problém a veľa firiem proste to ignoruje, takže musí sa počkať na praktickú ukážku. Napríklad, ak ste sledovali teraz, čo sa stalo vlastne v Berlíne, kde pomocou kolízie MD5-ky bolo možné vygenerovať si vlastný svetový root certifikát. Takže ja osobne, keď už vidím, že sú nejaké akademické pokusy kompromitovať nejakú technológiu a sú akokoľvek úspešné, tak už to nedoporučujem používať. To je taký best practice. Je to otázka času, aj keď to ešte prakticky nie je vyhackované. Dobre, všetko. Dobre, tak ďakujem pekne. Ja by som sa rád Pavlovi poďakoval za, myslím, skvelú prednášku. Materiály z tejto prezentácie zavesíme na web stránku tohto projektu, čiže how.sk. A tam si to môžete stiahnuť. Časom by tam malo pribudnúť aj video. Tak dúfam, že budete spokojní.
Ešte by som sa rád na záver poďakoval ľuďom, ktorí na tomto vlastne pracujú alebo pracovali z organizácie INET a IAST, tak by som bol rád, aby sa postavili. Alebo prosím, nejaký potlesk pre nich. Ja by som sa tiež poďakovať organizátorom, lebo som bol veľmi príjemne prekvapený, ako to bolo dobre zorganizované. Ďakujeme a pekný večer.